Najradšej si čítam knižky, kde je moja záložka. O čom to dnes, deti, bude, prezradí vám stonožka. Ahojte kamaráti, aj vy sa tešíte na ďalší diel kníh od stonožky? Knihy do dnešného dielu vyberala stonožka a mne sa ako vždy veľmi páčia. Tak poďme hneď na to, nech nezdržiavame. Prvá kniha je určená našim najmenším čitateľom, a to tým, ktorí majú problém so zaspávaním. Kniha sa volá Spinkaj, malý ježko. Ako druhú knihu vám predstavíme knihu Nečakaný vianočný list, a ako je jasné z toho názvu, pôjde o takú vianočnú tematiku. A táto kniha je určená deťom od 5 rokov. No a posledná kniha je od známej slovenskej autorky, ktorá sa volá Zuzana Štelbaská. Ide o román pre našich najstarších čitateľov a kniha sa volá Kde sú včely. Poďme na to. Ahojte kamaráti, aj vy máte problém zaspať sami v postielke? My vás teraz naučíme pomocou príbehu Spinkaj malý ježko, ako sa to dá hravo a ľahko zvládnuť. No a na pomoc sme si spolu so stonožkou zavolali aj našu novú kamarátku Emku. Emka, ahoj. Ja. A my vám spolu ukážeme, ako s touto knihou pracovať. Emka, ideme si trošku prečítať. Dni sú čoraz kratšie a vo vzduchu cítiť vôňu snehu. Na malého ježka čaká prvý zimný spánok. No kým sa naň uloží, ešte toho veľa zažije. A kde je ten maličký? Fúkni, Emka, do kôpky listia. A ja ti pomôžem. Presne tak. A tu je tuláčik jeden. Vyberieš mu listie z pichľavého kožuška? 3. A ešte aj tu máme listie. Aj tu má zapichnutý lístok. Paráda. Celého sme ho očistili, ale ježko by sa rád vrátil naspäť do lesa. Cesta je však príliš nebezpečná. Emka, ukážeme ježkovi, ako sa má dostať bezpečne do lesa? Skús. Pôjde takto, potom musí ísť... Ako? Musí ísť po... A vie plese. No áno, ale na to, aby sa bezpečne dostal do lesa, musel prejsť po... Emi? Ako musel prejsť ježko? Po mošte. Presne tak. No my si s Emkou budeme ďalej čítať toto Leporello, ale už teraz kamarátom prezradíme, že ježkovi sa podarí zaspať a my si teraz spolu s ježkom odfúkneme, ako to robí ježko. Poď, skúsime. Ako to robí ježko? No a kým my budeme s Emkou odfúkovať, tak vy môžete samozrejme ďalej spolu so svojimi rodičmi čítať knihu Spinkaj, malý ježko. A ak vás táto kniha zaujala, tak máme pre vás pripravenú ešte jednu zaujímavú knihu a tá sa volá Pavúčik Zlatúšik a ide o nové príbehy Pavúčika Zlatúšika, ktorému sa narodí malá sestrička. Tak vám spolu s Emkou prajeme veľa zábavy pri čítaní. Jaj, stonožka, ja by som tak chcela na Vianoce dostať list. Ja viem, že nie som sama, milí kamaráti. Kniha, o ktorej sa budeme teraz rozprávať, je presne príbehom medvedika čistotného, ktorý by tiež chcel dostať na Vianoce list. Ale žiaľ, nikto mu ho ešte neposlal. Nejde len o príbeh medvedika čistotného. Aj iné zvieratko má tajný vianočný sen. A tým zvieratkom je vtáčik Oriešok. Nikto mu však nechce zveriť list, pretože si všetci o ňom myslia, že je veľmi slabý. No a ako tento príbeh dvoch zvieratiek medvedika čistotného a vtáčika Orieška dopadne, tak to sa dozviete, keď si spolu s rodičmi prečítate krásne ilustrovanú knihu Nečakaný vianočný list. A ak sa vám kniha bude páčiť, tak my vám ponúkneme ešte ďalší príbeh z tejto edície. Kniha sa volá Tajný vianočný hosť a ide o príbeh veľkého medveďa. A ako celý príbeh tohto medvedíka dopadne, tak to sa dozviete, keď si prečítate knihu Tajný vianočný hosť. Tak ja vám prajem krásne čítanie počas Vianoc. Stonožka, kde si? Kde si sa schovala? Stonožka, už to nie je ani vtipné. Naozaj mám strach.
Tu si. Stonožka, ja už som sa zľakla, že si ušla, tak ako aj hlavná hrdinka v knihe, o ktorej sa teraz chceme rozprávať s našimi kamarátmi. Kniha sa volá Kde sú včely? A je to román, ktorý napísala veľmi známa slovenská autorka Zuzana Štelbaská, ktorá má na svojom konte už 16 kníh. Ako som už prezradila, ide o príbeh dievčatka Evy, ktorá ušla z domu. No a jej vzrušujúci príbeh sa odohrá pred vašimi očami ako na filmovom plátne. Jej kroky bude sledovať utajená rozprávačka. A kto je tou utajenou rozprávačkou, čo všetko Eva zažije na svojom úteku z domu a čo s tým všetkým majú včely, tak to sa dozviete, keď si prečítate tento pekný román Kde sú včely. Verím, že sa vám bude páčiť a ak vás svet zvieratiek zaujíma, tak my pre vás so Stonožkou máme ešte jeden tip. Ide o atlas vyhnutých zvierat. No a je jasné, že v tejto knihe sa dozviete všetko o zvieratách, ktoré už na tejto zemi nie sú. Tak ja vám prajem peknú zábavu spolu so Stonožkou a teším sa na vás pri ďalších stretnutiach už v januári. Ahojte! Ten, kto veľa knižiek číta, ten sa málo mami pýta. Knižka to je kamoška, prináša ju Stonožka.